Milé zákazničky, poďme sa spolu pozrieť to, čo učím na kurzoch líčenia, na ktorý sa samozrejme môžete prihlásiť. Spoločne taká ranná úprava pleti veľmi rýchle do práce, líčenie, ktoré je jednoduché do 5 minút zvládnutelné. Samozrejme je potrebné trošku praxe k tomu, ale verte mi, že keď to každé ráno zopakujete, tak to bude veľmi, veľmi rýchle skutočne do tých 5 minút. Ako prvý krok na vyčistenú a nahydratovanú pleť si nastriekam tonikum, naše hydratačné, regeneračné, pretože chcem dodať hyaluronát sodný, výživu a plus mi to mierne aj zafixuje make-up na celý deň. Ako následný krok použijem CC Cream, pretože má SPF 15, nanášam ho jemnou kefkou, oválnou kefkou, štečekom, ktorý dokáže veľmi jemnulinko a vyhľadiť, veľmi krásne zafixovať CC Cream na pleti. Následne dávam transparentný púder na zjednotenú pleť. Ak by ste chceli za CC krémom, môžete dať aj štandardný make-up, teda podkladovú bázu. Ja pre dĺžku tohto videa som už podkladovú bázu neukazovala, mám ju rovno na pleti aplikovanú a nanášam transparentný púder na zafixovanie. Ďalším krokom použijem na úpravu pleti korektor pod oči. Je to korektor špeciálne vyvinutý s odtieňom a s obsahom taký, aby nezanášal póry, aby jemne sa prilnul k pleti, aby veľmi krásne rozjasnil dané miesta, ktoré na pleti sú potrebné a tým pádom aj zakryl kruhy pod očami. Ako si môžete všimnúť, nanášam ho do tváru V pod očné okolie, potom do nosno-ústno rýhy. Ideme ďalej. Celý tento korektor rozjasňujúci alebo rozjasňovač pod oči, ale aj na celú pleť zafixujem transparentným púdrom. Následne upravím si obočie. Tým, že o tom rozprávam a snažím sa vám to ukazovať, tak to do tých 5 minút nestihneme, ale keď si to nacvičíme spoločne, kľudne aj na mojich kurzoch líčenia samej seba, kde dámy učím, akým spôsobom sa nalíčiť, upraviť, tak to vedzte, že zvládnete. Beriem jemnulinké tekuté tieniky na oči, svetlejší a taký hnedastý. Ten svetlejší si nanášam na celé pohyblivé viečko. Je veľmi vhodný pre dámy, ktoré nevedia zniesť napríklad práškové alebo nejaké trblietavé minerálne púdre alebo tieniky, tak tento je tekutý a je to aj pre všetky dámy, ktoré majú radi jednoduchosť a ľahkú aplikáciu. Veľmi dobre sa prilne na očné viečko. Beriem do ruky druhý odtieň, ten hnečí, ktorý si ale aplikujem len do 1/3 vonkajšieho kútika očka. Beriem si na to šteček, ktorý je čistý samozrejme a s ním si daný tienik jemne krásne rozpracujem na očné viečko tým spôsobom, aby som si prehlbila pohľad. Je to veľmi jemnulinké, jednoduché, krásne líčenie na každý deň, ktoré keď zvládnete, čo som o tom presvedčená, tak zistíte jeho fantastické čaro, pretože ho veľmi nevidieť, je skutočne také nahé líčenie, ale prehlbí to pohľad, zvýrazní to oči, aj vašu farbu očí a je veľmi jednoduché. Aplikujem s tým istým štečekom ešte aj do spodnej časti oka, aby som prepojila spodnú časť s vrchným tónom, aby to nebolo ako keby odrezané. A následne si to, keď chceme, prštekom môžeme veľmi jemne ešte prepojiť, ak by tam boli nejaké optické rozdiely. Následne si beriem do ruky a kde som ho dala, už ho mám, šteček, ktorý je
veľmi krásne zaoblený ku koncoch a veľmi vhodný práve na aplikáciu, ktorú vám teraz ukážem. Toto je naša paletka, ktorú vám viem vyskladať úplne na mieru, kde budete mať skutočne to, čo potrebujete a vždy so sebou. A aplikujem, ak si všimnete, ja vám to aj priblížim, do vonkajšej časti očného viečka tienik espresso, ktorý dávam len na konček do 1/3 tesne pomedzi myhalnice a približne do polovičky dúhovky, do polovičky očka a vyťahnem jemne dostratená smerom von, ako keby do špičky. Je to taká malá pomôcka, prepojím to ešte cez spodné viečko a smerom dohore je to pomôcka, ktorá zvýrazní vaše oči, nevidieť ju. Môžete na to použiť aj ceruzku, ale ja vám ukazujem dnes jednoduchý spôsob. To by bolo všetko. Beriem si šteček, ktorý je, ja ho volám, že 3 v 1, pretože je na tónovací púder, na lícenku aj na rozjasňovač, ktorý v kazetke máme. Veľmi rada používam na každodenné líčenie aj vlastne úpravu pleti, kontúrovanie. Ako si môžete všimnúť, berem odteň latte a následne s ním si upravím kontúry tváre. Potom berem rozjasňujúci puder, ktorým si pridám slniečko na pleť a ako posledným krokom s tým istým štecom, ale inou časťou toho šteca, preto sa volá 3 v 1, nanášam a aplikujem lícenku. Lícenka je, milé dámy, teraz sa nenahnevajte, ale žena bez lícenky je ako bez podprsenky. Verím, že ste sa pobavili, ale skutočne je to tak, to dáva nám ženskosť. Teraz si na géli, ktorý som dávala na obočie, jemne aplikujem ešte ceruzku, ktorá sa krásne prilne, vyplní mi prázdne miesta v obočí, doladí ho a upraví. Posledným krokom v rámci očí bude moja najobľúbenejšia maskara Lash Intensity, ktorá mi robí neskutočné myhalnice na tie moje takzvané icipici myhalnice, ktoré skoro vôbec nevidieť, ale nádherne mi ich zvýrazní. Môžete si to jemne všimnúť aj na videjku pri porovnaní jedného a druhého oka. A to by bolo, čo sa týka pleti a očí, úplne všetko. Kľudne sa môžete vybrať aj takto do práce, alebo si ukážme aj tým, že v práci, keď máme jednoduché, nahé, jemné líčenie, len zvýraznenie našich krásnych črt, pleti a tváre a očí, doplňme si k tomu niečo živé práve teraz na jeseň, alebo na jar, alebo počas celého roka a sú to pery výrazné. Používam našu vodeodolnú ceruzku na pery, s ktorou sa veľmi jemnulinko kreslí. Ona ako náhle sa dotknete pier, hneď vyplňa. Taký malinký ťah som použila, čiže nielen kontúru, ale mierne ju aj potiahnuť na celé pery, aby sme zafixovali lesk na pery, ktorý si práve aplikujem v takomto živom odtieni, ktorý keď si prepojím v rámci oblečenia alebo oživí mi veľmi jednoducho akýkoľvek outfit, ktorý na sebe budem mať. Čo poviete? Ja si myslím, že môže byť. Verím, že som vás týmto pobavila, trošku niečo nové naučila a môžete takto nalíčené ráno vykročiť do krásneho nového dňa s náuškami, oblečením. Teším sa na vás na mojich kurzoch líčenia. Ozvite sa mi.